V bratislavskom vládnom hoteli Dvorik sa 21. mája uskutočnila jarná konferencia ITAPA, ktorá sa tento rok venovala témam jednotného európskeho digitálneho trhu, využívania dát v globálnom svete, ale predovšetkým predstaveniu projektov informatizácie spoločnosti, ktoré boli realizované s podporou OPISu, teda operačného programu Informatizácia spoločnosti. Podujatia sa zúčastnilo vyše 200 zástupcov verejnej správy, komerčného sektora, ale aj akademickej obce. V prvom tohtoročnom videonewsletteri Opis Video News vám ponúkame vybrané zaujímavé informácie, ktoré na ITAPE odzneli. S úvodnou prezentáciou Opis vo finále vystúpil generálny riaditeľ sekcie operačných programov na úrade vlády Slovenskej republiky Peter Kostolný, ktorý je vrcholným predstaviteľom riadiaceho orgánu Opis. Požiadali sme ho o zhrnutie, v akom stave implementácie sa Opis nachádza. Sme s čerpaním na úrovni zhruba 71% celkovej alokácie. Čo sa týka kontrahovania, máme nakontrahované na zhruba 115%. Samozrejme, tá výška kontrahovania nám sa bude pomaličky znižovať. Robíme všetko preto, aby sme na konci roka mohli si povedať, alebo teda plánovať následne aj žiadosťami o platby, že Opis vyčerpáme. Najväčší objem finančných prostriedkov a teda aj najväčší počet projektov sa realizuje v prioritnej osi 1 Opis, ktorý je určený na rozvoj elektronických služieb verejnej správy, teda e-government. Sprostredkovateľským orgánom pre túto prioritu je Ministerstvo financií. Gabriela Rusnáka, riaditeľa odboru riadenia Opis na Ministerstve financií, sme oslovili s otázkou, koľko projektov elektronických služieb Opis podporil a koľko elektronických služieb nám prinesie. V tomto operačnom programe sa realizuje v rámci e-government projektov cez 60 projektov. Po ukončení tohto operačného programu bude k dispozícii viac ako 1400 elektronických služieb pre občanov. Momentálne je operačný program vo finálnej fáze. Momentálne prebieha vo väčšine prípadov, začína fáza ukončovania projektov, keďže ku koncu tohto roku je potrebné definitívne ukončiť všetky projekty, nakoľko pravidlá štrukturálnych fondov hovoria o tom, že oprávnené obdobie nám končí 31.12.2015 a k tomuto termínu musia byť všetky projekty v rámci operačného programu ukončené. Súčasťou ITAPy bola aj záverečná konferencia národného projektu Ústredný portál verejnej správy, roky známy pod skratkou UPVS, dnes už aj pod názvom domény slovensko.sk. Rastislav Janota, generálny riaditeľ Národnej agentúry pre sieťové a elektronické služby NASES, ktorá je realizátorom dvoch projektov UPVS, nám predstavil aktuálny stav tohto portálu. Projekt je ukončený, systém je v prevádzke, je intenzívne používaný tými občanmi, podnikateľmi, ktorí si už dneska vybavili elektronické občianske preukazy a tým pádom majú prístup k elektronickým službám, ktoré sú prostredníctvom ústredného portálu zverejňované aj z ostatných rezortov. Medzi verejnosťou najviac sledované projekty patria aj Opis, projekty Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu, elektronické služby regionálneho školstva a digitálne učivo na dosah. Tieto projekty atraktívnym videom predstavil vedúci úradu Ministerstva školstva, predtým aj 3 roky šéf riadiaceho orgánu Opis, pán Norbert Molnár. Prvý projekt elektronizácia regionálneho školstva hovorí o tom, že cieľom tohto projektu je dostať vlastne digitálnu techniku a digitálne prostriedky do škôl, základných, stredných, dokonca aj materských škôl, prostredníctvom ktorých by sa deti mohli oveľa lepšie vzdelávať a keďže je dneska k dispozícii množstvo digitálneho edukatívneho obsahu, tak je vhodné, aby sme využili tieto prostriedky, ktoré je možné už našim deťom v tejto chvíli ponúknuť. Ten druhý projekt Digitálne učivo na dosah je zameraný na to, aby sa vytvorili komunikačné diaľnice, prostredníctvom ktorých sa dostane ten digitálny obsah do týchto škôl, do týchto tabletov, aby deti skutočne mali možnosť rýchlo pristupovať tomu digitálnemu obsahu. Z pohľadu územnej samosprávy je najväčším a najdôležitejším projektom Datacentrum obcí a miest DCOM. Realizátorom tohto národného projektu je združenie TEUS, Datacentrum elektronizácie územnej samosprávy Slovenska, ktorého zriaďovateľmi sú Ministerstvo financií a Združenie miest a obcí Slovenska. Rudolf Horvát nám predstavil projekt DCOM a jeho cieľ. Každý obyvateľ Slovenska bude mať možnosť komunikovať s obcami, so samosprávou z pohodlia domova a využívať všetky dostupné informácie v rámci informačných systémov a rôznych inštitúcií online, dalo by sa povedať. To znamená, z pohodlia domova vybaví akúkoľvek agendu, ktorá sa týka samosprávy. Na druhej strane samozrejme sú tam prínosy aj pre pracovníkov obci a
týmto zase umožní oveľa efektívnejšie pracovať, pretože k svojej práci nebudú potrebovať komunikovať povedzme poštou alebo vyžiadavať si neustále ďalšie a ďalšie doklady, ale budú schopní využívať integrácie a prepojenia na tie agendy ostatných inštitúcií v rámci štátu a využívať dáta, ktoré u nich majú. Na konferencii ITAPA samozrejme odzneli informácie aj o mnohých ďalších projektoch OPIS, napríklad z oblasti digitalizácie kultúrneho dedičstva či projektovania budovania širokopásmového internetu do vidieckych oblastí. Týmto témam sa budeme venovať v nasledujúcich vydaniach nášho newslettera OPIS Video News.